Tam ideme otvoriť Battle Pass, som si tu nemám niekoľko Star Dropov, House Dropov a 1 Megabox. Začíname s normálnymi Star Dropami, potom pôjdem na House Dropy a potom pôjdem na ten 1 Megabox. Poď, prvý Star Drop, poď. Mythic, kam? Grey, kam? Poď, Grey. Playkonka v pohode. Super, tak to je nič. 100 coinov. Rare. Nič. Rare. Treba vypravať. Zazrel. Kamu to je strašne veľká smola. Super. 100 coinov. Rare. Rare. Ježiš. Rare? Ja tu mám samé rarky pomaly. Zazrel. Ak to bude zazrel, tak ja neviem už. Tak to je strašne veľká smola, že rare. Rare. Kamu tu je super rare. No, konečne. No tiež je to slabé, nič. Rare. Mal som byť ticho. Dobre. Idem tu. House Dropy. Super rare. Poď. Super rare. Poď. Dve, poď. Dve super rare. Epic. Nič. Totálna smola. Super rare. Epic. Pozdvoj sa. Mythic. Legendary. Poď. Mythic. Grey. Poď, poď, poď. 200 powerpointov. Mám ešte nejaký house drop. Ešte tu mám jeden. Poď. Super rare. Epic. Mythic. Poď. Epic. 200 coinov. A ide posledné. Megabox. Poj, poj. Kam? 12 vecí. Svieti. Grey, Grey. El Primo skin. Kúpim. El Primo, neviem, či mám. Dobre. Počkej, House Drop si kúpim. Pre video. A musí to niečo padnúť.